Dnes bude reč o fototechnike. Keďže stále dačo obmieniam, rozhodol som sa spraviť o tom video, aby som si mohol neskôr pozrieť, čo som používal. A možno to bude inšpirácia aj pre vás. Začneme rovno od batohu, pretože v niečom tú techniku musíme aj prenášať. Tento rok som presedlal na batoh od Mackinona. Oslovil ma svojim objemom, ktorý som potreboval na cesty. Dokážem si doňho zbaliť komplet techniku, ale aj obločenie. A taktiež má super vychytávky, ktoré som nevidel u žiadneho iného fotobatohu. Ale o tom som už písal recenziu. Link nájdete pod videom. Momentálne používam Sony A7IV, ktorú úplne zbožňujem. Má 10 bit a super stabilizáciu. Proste veci, čo som už potreboval. A taktiež otočný displej, ktorý mi neskutočne pomáha pri točení. Pretože sa môžem vidieť, čo som u A7III nemohol. A tu mám vlastne ešte doteraz. Stále je to skvelý foťák, s ktorým sa dajú spraviť aj super videá, no už ju používam skôr iba na fotenie. Začnem od najširšieho. 14 je pre mňa objektív, bez ktorého si nedokážem predstaviť niekam vyraziť. Mám ho vždy pripravený na druhom tele. Objektív, ktorý som kúpil na začiatku roka. Hľadal som univerzálny objektív na cesty a to sa podarilo. Odkedy ho mám, tak som ho z foťáku nezložil a používam ho 90% mojej tvorby. Z A7IV sa stali môjim primárnym kombom. Tento drobec je so mňou najdlhšie a v podstate je to už najmenej používaný objektív. No na druhú stranu, keď je príležitosť, rád ho použijem na točenie, pretože má krásnu kresbu a super autofokus. Objektív, po ktorom som dlho túžil a keď sa mi ho podarilo kúpiť, pochopil som, prečo je taký žiadaný. Ten odpich od pozadia a tá kresba tej 2.8 je niečo, čo potrebuješ. Momentálne mám už iba jeden filter, a to od Mackinona. Variabilný Mist ND filter, ktorý robí úžasnú prácu so svetlom. Obročka je pre mňa nutnosť, či už na točenie záberov z auta, alebo len ako rýchla kamera na doplňujúce zábery. Robil som na to aj samostatné video. Cestovateľské videá bez dronu samozrejme nemôžu byť. A tohto drobca mám už 2 roky, lebo mi úplne vyhovuje, aj keď sa už začínam obzerať po novom, ktorý bude mať 10 bit. Najnovší prírastok je Video MyGo 2. Nie je to ten najlepší model, ale na moje účely je asi najlepší, lebo nemusím nad ničím rozmýšľať, iba ho zapojím a natáčam. Samozrejme nesmie chýbať aj bezdrôtový systém, ktorý používam hlavne na videá, keď potrebujem natočiť niekoho, kto sa nachádza ďalej odo mňa, alebo točíme za pochodu. A na to nadväzuje Lavalier Go, popový mikrofón, ktorý tento systém dopĺňa. Fejutech je maličký stabilizátor, ideálny na cestovanie a navyše má aj super dizajn. Drevo proste chceš. Druhý stabilizátor, ktorý som nedávno dostal, je Moza Aircross 2. Má super výdrž, super nastavenia a hlavne zvládne aj ťažšie zostavy. O statíve toho veľmi nemám čo povedať, pretože stále používam ten istý, Manfrotto Element. Potom mám dva menšie, Gorillu a Octopus. Tie používam skôr na vlogovanie, alebo dávam na ne svetla. Doplnky alebo veci, ktoré nám uľahčujú život. Toto by som prebehol skôr rýchlo, lebo za mňa tu nie je veľmi o čom kecať. V technike by sa dalo rozprávať do nemoty. Ale to som ja nechcel. Toto video má byť rýchle na ukázanie, čím tvorím a prípadnú inšpiráciu. Na dnes je to odo mňa všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu.